Vítajte pri novom videu. Dneska budeme točiť NGL. No a začneme od začiatku. Ale teraz je tam hromada správ, takže ideme odtiaľto. Šiel by som von s niekým ako ja. Šiel by si s niekým von ako ja. Ne. Prečo kliknem vždycky? Neviem. Dobre. Hej, bolo by super mi odpovedať lol. No, tak bolo by super, keď si to asi odkladám pred 2 mesiacmi. Som točil video. Ideme ďalšie. Moji kamoši hovoria, že sa ti páčim. Neviem kto. Plány na zajtra. Natočiť video. Každý ťa má naozaj rád. Ako teba. Všetci o tebe hovoria. No, za to, že som slávny, ale nie. Čo sa tento rok tak zmenilo? Nič. Si single, alebo máš niekoho? Odpoviem, som single. Prečo k všetkým sa rovnako správam. Zaujíma ma, či sa ti tiež páči. Ale už prestaňte to spamovať, že či sa vám páčim. Máš niekoho výnimočného? Ani kamarátov? Nikoho, som single, som to pred chvíľou vravel. To neviem, čo je. Autentickosť, či čo to je. Už prestaňte. Povedal som, že kamarátov, ak to budete takto spamovať. No, akú ľubí eseň? To si môžete kúknúť, keď prídete na kanál. Tam sú všetky piesne a to si občas púšťa Max Potržítko IT playlist. S kým sa najčastejšie rozprávaš? S kamarátmi. Super. Tak asi, hej. No, síce nekúkal som veľa na veľa videí. No, samozrejme, že kola. Aké máš? No, takže mám plány také, že natočiť video asi. Videá. Lebo už dlho také pecky nevychádzajú. Malý by. Neviem, kto to píše, tak mi napíšte rovno meno, alebo mi napíšte. Tomuto sa nevyjadrujem radšej. Že by si von s niekým nesmelým. Ne. Milujem tvoje sebavedomie. Dík. A ty mne. Vy ste fakt tí, ktorí toto posielajú, tak im hrabe asi na mozog. No tak asi tak WhatsApp to nejdem mrvať.
No tak ani to nepoviem. To vedia iba môj najbližší ľudia. Ešte raz, koľko máš rokov? Ne. Počul som, že si... To ani neviem, čo je. Mám tu veľa správ. Zaujíma ma, či sa ti tiež páči. Už prestaňte toto spamovať. Máš niekoho výnimočného, veď kamarátov. Myslíš si, že na vzhľade záleží viac ako na osobnosti, na osobnosti viacej. To sú tvoji najlepší priatelia, no tak tomu sa nevyjadrujem, to rovno preskakujem. Milujem ťa už roky a ty stále nevieš iba ho. Neviem čo. Tomuto ani nejdem. Cenzurujem. To vravím, že nebudem opakovať. Si ten typ človeka, s ktorým chce byť každý kamoš, ale nikto nevie sa k tebe dostať, lebo si stále kôpený ľuďmi. No, nie, to nie je pravda veľmi. Populárny, nie? No kúsok, hej. Dobre. Dneska je nice deň. No takže čo je najhoršia vec, ktorú som tento rok urobil? No tento rok som urobil takú najhoršiu vec, že natáčam videa. Ako hru hrávať často s kamarátmi. No tak Roblox aj Fortnite. Ten som aj točiť. Čo má prednosť? Osobnosť alebo vzhľad? Osobnosť. Kto ťa viac znervozňuje? Nikto. Koho sa snažíš ochrútiť? Nikoho. Pamätáš si, keď sme boli blízky na škole? Teraz ťa všetci milujú, ale stavím sa, že si ma už zabudol. To už asi viem, kto píše. No toto neviem. Ja odpovedám vám všetkým. Koho sa snažíš ohrútiť? Prestaňte mi už toto zabemovať druhýkrát v poslednej dobe za teba. No tak hej. No takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.